Milé Slovenky, Slováci! Potom, ako dnes opätovne poslanci odvolanej koalície a zbytky odidenej koalície s výnimkou Smerodina zablokovali rokovanie Národnej rady Slovenskej republiky o zvyšujúcich sa cenách energií, potravín a ďalších komodít a služieb, je na slnko jasnejšie, že táto vláda v demisii nechce riešiť základné životné potreby občanov a obyvateľov Slovenska. Preto, vážení občania, si dovolujem aj ja, vás vyzvať, aby ste v sobotu 21. januára 2023 prišli do referenda a vyjadrili svoju vôľu so zmenou ústavy. Bez zmeny ústavy, totiž v zmysle rozhodnutia Ústavného súdu Slovenskej republiky, nie je možné vyvolať predčasné voľby. To, čo hlásajú zvyšky koalície a po novom už aj prezidentka Slovenskej republiky pani Čaputová, že si vedia predstaviť voľby v septembri 2023, je totiž to len čistý podvod. Bez zmeny ústavy totiž žiadne predčasné voľby nebudú. A na zmenu ústavy je v Národnej rade Slovenskej republiky potrebných 90 hlasov, ktoré sa nenajdú pri tom, ako sa odvolaná vláda absolútne nelegitímne snaží zubami nechtami držať do konca volebného obdobia. A bez zmeny ústavy to nejde. Preto je dôležité, aby sme my, občania Slovenskej republiky, prevzali moc do rúk, ako nám to umožňuje ústava Slovenskej republiky, a zmenili ústavu v referende tak, aby sa predčasné voľby konať mohli a to čo najskôr. Vláda Eduarda Hegera bola odvolaná v decembri 2022, je absolútnym nonsensom, aby vládla ďalších 10 mesiacov. Táto vláda nemá žiadnu legitimitu príjmať ďalšie opatrenia a predkladať ďalšie návrhy zákonov. V tejto vláde bola zákonodárnym zborom vyslovená nedôvera a teda nemá tu čo ďalej robiť. Jej legitimita siaha maximálne tak do uskutočnenia potrebných krokov, na zabezpečenie predčasných volieb v čo najskoršom termíne. A to teda vonkoncom nie je september 2023. Ak, avšak, ak sa v parlamente nenájde 90 hlasov na zmenu ústavy, tak nebudú ani v septembri a zo všetkých krokov, ktoré robia, sa zdá, že práve toto je ich cieľom. A to napriek tomu, že podľa mandátu od prezidentky, ako vláda v demisii, mali zabezpečiť predčasné voľby do konca júna 2023. A to je ten podvod, ktorý na nás chystajú. Takže, milí Slováci a Slovenky, príďte v sobotu 21. januára 2023 priamo uplatniť svoju štátnu moc, ako vám to vyplýva z článku 2 Ústavy Slovenskej republiky a zahlasujte za zmenu ústavy tak, aby sa mohli konať predčasné voľby v čo najkračšom termíne. My tam budeme.